na zvíme to pripravení zobrať tie peniaze bankám. Takže aké je stanovisko? Dovolte mi, kolegovia, že si to potom skliníte, ako vám to vyhovuje, ale daj vám takú kratšie. Po roku 2020, po voľbách 2020 som bol ministrom financií a na základe koaličnej dohody sme bankový odvod sa rozhodli zrušiť. Naša koalícia, vrátane Borisa Kolára a strany Sme rodina, sme sa rozhodli bankový odvod zrušiť, pretože to bolo toxické riešenie, ktoré v skutočnosti poprvé zvyšovalo poplatky pre občanov, po druhé, viazalo peniaze, ktoré sa na nič nedali použiť, museli ležať na účte a v žiadnym prípadom sa na ne nedalo siahnuť, boli vyslovene zamrznuté, toto je bankový odvod, a tak ako som povedal, zvyšovali poplatky občanov. Preto cesta bankového odvodu je hlúposť. Je úplná hlúposť a to vie každý, kto sa o verejné financie a bankovníctvo zaujíma a rozumie. Čiže, čo sa nám podarilo však, že miliarda eur, ktorá bola v rámci bankového odvodu, tým, že sme ho zrušili, sa uvoľnila pre účely občanov a Slovenskej republiky. Čiže vytvoril sa fond, ktorý sme použili práve na to, napríklad veľkú časť tých peňazí, alebo teda značnú časť tých peňazí sme použili na do výstavby Valali, priemyselného parku v Košice. Čiže my sme uvoľnili zamrznutú miliardu tým, že sme zrušili bankový odvod. Táto cesta nevedie. Čo sa týka okrúhleho stolu s bankami, netuším o tom nič, to je otázka na pána Kolára, pretože zatiaľ to len spomenul v relácii, a či to bola len taká situačný nápad, to priamo za stolom, alebo nejaká väčšia vizia, to vie zodpovedať on. Pre nás samozrejme je veľmi dôležité riešiť otázku hypoték občanov kvôli zvýšeným úrokovým mieram, ale tam opäť máme riešenie. Máme dokonca niekoľko riešení, veď si spomnite na pandémiu, kde zastala celá ekonomika. Áno, my sme kompenzovali občanom príjmy, aby neboli prepúšťaní, čiže firmám sme dávali peniaze na to, aby ľudia mohli mať príjem, a priniesli sme riešenie moratória, to znamená, že odkladu splátok, toto je veľmi elegantný nástroj, ktorý vieme okamžite nasadiť na to, aby občania, ktorí nebudú schopní splácať svoje hypotéky, aby nemuseli prísť o strechu nad hlavou. Pretože je nemysliteľné, nesmie sa stať, že by kvôli tomuto občania prichádzali o strechy nad hlavou, a treba im práve podľa ich sociálnej situácie, finančnej situácie určite pomôcť. Ale na to štát nástroje konkrétne má. A čo sa týka samozrejme zdaňovania a podobne, to je otázka, ktorú určite treba riešiť, pretože my sme jasne aj urobili, aj sme povedali, kríza spôsobila, že niektoré firmy mali extrémne zisky, ktoré boli kvôli kríze. Mali v úvodzovkách to šťastie, že práve ich odvetvie postihla pozitívne tá kríza, a to je ten windfall tax, o ktorej počúvate v zahraničí, čiže je to daň z nadmerného zisku, ktorý je kvôli kríze. Áno, toto je podľa mňa legitímny nástroj. Zdanie nadmerný zisk, ktorý je ďaleko, ďaleko nad štandardné zisky, z dôvodu, lebo to je jednorázový zisk, možno 1-2 roky kvôli kríze, to je úplne legitímne, tak sme to na tom dôvodu prišlo na vte, takže to je v poriadku, neprenáša sa do cien občanov, je to OK. Ale akékoľvek iné riešenia, ktoré nakoniec zaplatia občania z vyšších poplatkov, je podľa mňa úplne. Keď sa to znamená, aby banky zaplatili nejaké peniaze jednorazovo za ten zisk, ktorý majú, lebo vieme, že niektoré strany avizovali, že ten zisk je rekordný, a oni to sami priznali, aj keď v tej situácii je podpriemerným zahraničím, takže to by sa nepremietlo do poplatku? Vy ste povedali dva dôležité argumenty, a tie treba zohľadiť. Pretože akýkoľvek politik s krvavými očami je v prvom rade populistický politik. Ja to nazývam, že ponúka nie holuby na streche, ale ešte holuby vysoko vo vzduchu. Čiže je to len nejaký sladký sľub, ktorý sa po voľbách nenaplní. A tam je veľmi dôležité práve pozrieť na realistickosť akýchkoľvek sľubov. Ja som vám jasne povedal, v čom je bankový odvod. Ako úplná hlúposť. Nefungovalo to, mali sme to tu a spôsobilo to zamrznuté peniaze na účte, nedali sa použiť pre občanov a spôsobilo to vyššie poplatky pre občanov, ktoré museli vlastne občania sa skladať na to, čo bolo zamrznuté na účte. Takže úplne chore. Takže v tomto momente túto vymýšľať za rečníckym pultom riešenie je určite neprofesionálne a nesprávne.
Takže tú diskusiu treba určite viesť a my sa radi k tomu vyjadríme, ale potrebujeme tiež na to priniesť, keby som povedal, odborný názor. Ja vám hovorím na základe skúsenosti, ktorú som mal ako minister financií. Ešte na záver možnosť otázky politiky. Ako vnímate to, že Boris Kolár sa pribalil k Smeru, k SNS, k Republike, ktorý takéto ľahké riešenie avizoval? Populizmus? To je, myslím si, že úplná odpoveď a populizmus vieme, že je slubovanie niečoho, čo po voľbách nesplní. Keď si spomente na stranu Smer, ktorá v roku 2010 slubovala 13. dôchodky svojim voličom, potom vládli dvakrát celé volebné obdobie, raz úplne sami. Od roku 2012 do roku 2016 Smer sa nemal na čo vyhovoriť, že tie 13. dôchodky nedal. A ak by sa chcel vyhovoriť na to, že bola doznievajúca kríza, no tak to je tiež plus. My sme v pandémii, najväčšej krízy, ktorá postretla nie Slovensko, celý svet, boli schopní vyplatiť 13. dôchodky. Boli sme to my, naša vláda, ktorá dôchodky vyplatila, 13. občanom a potom aj 14. Takže to je jasná ukážka toho, ako hovorí Robert Fico, po voľbách je všetko inak. Čiže pred voľbami nasľubujeme, teda nasľubujú a po voľbách tie sľuby padajú, ale to neplatí pre stranu demokratiu. My to, čo sľubíme, budeme dodržiavať a to aj splníme. Môžeme ešte individuálne jeden rozhovor, ktorý bude priamo napredovať na poslednú.